vlogu. Takže toto je dneska šestý vlog. Natáčam si ho dopredu, ak by som zajtra zabudol, aby ste do mňa nehubovali, že som to nenatočil. No a ale chcel by som si takto aj do zásoby pre istotu natáčať, lebo keď pôjdem do Zvolena, tak nebudem mať ako kedy dávať na YouTube. A chcel by som vo Zvolene najmenej tých 5 dní, že 3, 6, 9, 12, 15 videí za deň, aby som si dobehol to, čo budem meškať, ale vám to nebude vadiť, alebo vás rozdrbem. Počkaj. 15, 18 videí. Lebo jeden deň to budem natáčať, druhý deň nebudem, lebo budem odchádzať a potom už to bude dole vodou. No, toto som vám chcel len povedať, lebo keď sa brat vráti, chcel by som ísť do Zvolena, ale to sa mi asi nevydarí, takže a ak by ste vedeli, ako mám natáčať na tablete aj obraz, čo práve robím v tablete, tak by ma to veľmi nesmierne potešilo, lebo by som aj nejaké hry chcel natáčať z tabletu, pravdaže? Ale ak to nebudete vedieť, nevadí. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, koment. Ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike a